Japonský investor sa v našom kraji nielen etabloval, ale rozširuje aj svoju výrobu a vytvára tak ďalšie nové pracovné miesta. Po spustení výroby produktov pre automobilový sektor už pred 6 rokmi je to významný míľnik v oblasti vývoja a výskumu. Myslím si, že je to veľmi dobrá príležitosť pre celý kraj tým, že k existujúcej výrobe rozširujeme ešte aj oddelenie pre vedu a výskum. To je vlastne tá anglická skratka R&D, ktorú používame. Znamená to veľa najmä pre študentov technických univerzít, pretože môžu nájsť uplatnenie aj v Košiciach, nemusia cestovať za prácou alebo za projektami, na ktorých by chceli pracovať do iných krajín alebo na západné Slovensko. V tomto závode sa väčšinou vyrábajú komponenty pre automobilový priemysel. Nové oddelenie sa však bude podieľať aj na vývoji moderných produktov s vyššou pridanou hodnotou. Už teraz v závode pracuje zhruba 700 zamestnancov a ich počet stúpne. Výroba sa určite rozšíri. Potrebujeme zamestnať minimálne 1000 zamestnancov v tomto závode. To je plán. A z toho na R&D oddelení bude pracovať viac ako 120 zamestnancov. Rozšírenie portfólia japonskej firmy je dôkazom toho, že Košický kraj má veľký potenciál a je zaujímavý pre zahraničných investorov. Ja som veľmi rád a šťastný z toho, že po dlhých rokoch komunikácie s Midebe a Mitsubi sa nám podarilo presvedčiť japonských partnerov. Na východnom Slovensku, v Košickom kraji, v Košiciach je obrovský potenciál kvalitných ľudí a že práve Minebe a Mitsumi otvorilo dnes svoje výskumno-vývojové centrum práve v Košiciach. Japonci majú veľký záujem nadviazať aj na náš duálny systém vzdelávania na stredných školách, pričom táto spolupráca vyústí do ďalšieho rozvoja. Výrazne to prispeje k zvýšeniu zamestnanosti v tomto regióne.